deň, ja sa volám Lukáš. Ahoj, ja som Veronika. Čaute, volám sa Čica. Ahoj, som Táňa. Ahoj, ja som Peťo Zabojník. Rafael Márquez. Spain. Hola. Mám rád punk, mám rád aj punk rock a evidentne to dávam aj najavo. Tak hlavne je to hudba, to je môj životný štýl. Energická, temperamentná, spontánna. To je veľa, áno, to je veľa. Ale určite nebude nič smutné a rockové a heavy metalové. Pre mňa životný štýl je b-boying. Neviem, taký úspiechný. Nightlife. Svoju rodinu a priateľov, seba. Už som povedal, je to dobré. Milujem moju frajerku. Ahoj, Maťa. What do I love? Wow, the truth maybe? Kávu. Svoju priateľku. Teba. Napríklad rasizmus. Nenávidím šperať. Ľudskú blbosť. Školu. Hlúposť ľudí. Cestovanie. Nie. Neviem. Chcem mať auto. Moje sny a tie sú tajné. By som bola úspešná. V budúcnosti chcem zabezpečiť dobrý život svojej rodiny.